So základnou školou sa slávnostne rozlúčili aj kovačickí maturanti, ktorí sa stretli pri príležitosti maturitného večierka v stredu 26. júna. Oficiálny koniec základoškolského vzdelávania slávnostne prebiehal najprv v chodbe školy, kde sa konalo slávnostné udeľovanie vysvedčení pre úspešné ukončenie základnej školy, ako i osobitných diplomov a odmien pre nositeľov Vukovho diplomu. Žiakom a prítomným sa prihovorili triedni učitelia a riaditeľka základnej školy mladých pokolení v Kovačici Anička Bírešová. Dnes sme sa oficiálne rozlúšili s generáciou žiakov narodených v 2009. a 2010. roku. Zanahli hlboký otláčok v škole, spomienkách, úspechách, ktoré dosiahli v našich srdciach a verím, že si odnesú z tejto školy krásne spomienky a viem dobré funkcionálne vedomosti. 50 maturantov sme mali dnes večer. Z toho počtu 13 nositeľov Dositejevých cenov z rôznych predmetov a 6 Vukovcov, vlastne 6 Vukových diplom, jeden chlapec a 5 dievčat a žiačka generácie Alexandra Veňerská. Pozoruhodne je spomenúť aj našich Vukovcov. Sú to Sára Šimonová, Hana Špringeľová, Lina Šajinová, Hana Krišanová, Alexandra Veňerská a Dominik Kizur. V mojej triede 8.1 boli 16. 17. žiaci, potom tam prišiel jeden žiak z 8.2. Ako trieda boli usilovní, môžem povedať, že sa s nimi pekne pracovalo, aj keď normálne v každej triede máte aj tých, čo chcú oveľa viac, aj tých, čo baš aj nechcú. Ale celkovo myslím, že som mala peknú spoluprácu s nimi. Čo im želáte do budúcna? No normálne, ako každému, len to najlepšie, aby sa im uskutočnili všetky sny, aby dosiahli aj viacej toho, čo si zamysleli. A že by si zapamätali, že stále treba pracovať na sebe, na svojom vývoji, na svojich vedomostiach a úspech potom príde. Nevravím, že príde, nespadne nikomu z neba, ale že treba robiť a ja im želám, že by s tou prácou dosiahli všetko, čo si zamyslia. Väčšina sa za školou obracia a spomína na prvé žiacke zážitky, spoločné vyrastanie učiteľov. Javia sa spomienky, aj pekné, aj tie menej pekné, no časom v pamäti zostanú len tie krajšie. Za týchto 8 rokov mi bolo naozaj veľmi pekne, aj kamarátenia, aj všetkých mojich kamarátov, ktorými aj na budúcná ostanú kamaráti dlhší, sa títo zo základnej školy. Samozrejme, bolo mi veľmi pekne. Mala som strašne veľa pekných časov s priateľmi, s spolužiakami, s učiteľmi, tak mi veľmi boli krásne. Pekne, s vami bolo tak kamarátenia a všetko tak zvedavo, tak poviem. Nikdy nezabudnem to všetko kamarátenia aj na hodinách, keď sme boli fakt naozaj kamaráti sme sa, no. Najkrajšie mi bolo so priateľmi, keď som bola. Mali sme strašne veľa krásnych aj exkurzie, aj výlety také, tak to mi najkrajšie bolo. Môžem povedať, že tak samozrejme tá 5. trieda, keď bol COVID, že sme mali takú potopu v triede. Tak mi to tak bude zanechané v tak memóriách. A aký je pocit, keď sa to všetko končí? Rád, isto tak, aj pekný, aj smutný, ale môžem povedať, že pekný. Šťastná som aj smutná som, že nebudem vidieť väčšinu, ale šťastná som, že idem. Aj pekne, aj trochu smutne, no tak. Do budúcna sú moje plány, zapisujem elektrotechnickú školu v Pančeve. Tá idem do gymnázii, túto v Kovačici našej, a počasle ešte neviem, čo budem. Áno, túto gymnáziu u nás v Kovačici. Slávnosť pokračovala spoločným tancom s rodičmi, ktorí mali maturanti vyjadrili vďaku na venovanú rodinnú podporu. Maturitný večierok bol príležitosťou okrem iného na rozlúčku si popriať šťastie do budúca. Prajem im, aby verili do seba, aby snívali, aby sa opovážili. Osud jedného človeka, ako povedal Hemingway, nie je zapísaný v hviezdách, ale v nás samých. A čo si každý poprial sebe, zostane hádankou. Maria, Ciska a Jan, Ciska.